pri každej dani zvlášť, akým spôsobom, aby táto daň splatla. Touto splatnosťou nedokáza zmenou žiadne, nemení sa žiadna výška, ani to počas roka v podstate nie je možné, tak ako to bolo dnes navrhované z jedného nášho občana, ktorý chce, aby sme po 3 mesiace vyhodnotili výšku poplatku za komunálne odpady. To žiaľ nie je možné, môžeme sa tým venovať zase koncom roka na ďalšie obdobie, ale v podstate sme si prešli každú daň, ako je daň za užívanie verejného priestranstva, daň za predajné automaty, daň za nevýherné hracie prístroje, ako je výšku poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Spoločne ďaká pripomienky, ktorá bola doručená pánovi Honkovi, ktorý si to zodpovedne prešiel a videl tam práve tieto nedostatky a práve aj po našej takej dohode sme zahrnuli všetky jeho pripomienky do návrhu VLZB, všeobecného záväzného nariadenia, ktoré máte pred sebou. A preto to všeobecného záväzného nariadenia, ktoré bolo pôvodne zverejnené, dnes nebude predkladané na schválenie, ale bude predkladané to, ktoré malo zapracované pripomienky odkonzultované nielen s pánom kontrolorom, ale aj s právničkou a tak ďalej. Vlastne ten kolo, ktorý sme absolvovali a vy ste vlastne tie pripomienky dostali vyhodnotené v oddeloch mailovej podobe v súlade so zákonom, ktorý vyžaduje, aby ste boli o tom 3 dní písomne vopred informovaní. Takže máme dnes pred sebou návrh všeobecného záväzného nariadenia, ktorý je v súlade. Je tu len jedna drobná formálna chybička, že týmto všeobecným záväzným nariadením, toto hlavičke sa zmýlilo, nie. Nemení sa všeobecné záväzné nariadenie VZM číslo 10 z roku 2012, ale všeobecné záväzné nariadenie ale to, ktoré bolo schválené v roku 2018 a nemá žiadne novelizácie, lebo toto je tu chyba. Takže to len taká kozmetická chyba. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Bolo to prejednávané na komisii finančnej, aj keď ten negatívny dopad tam nie je na financovanie alebo ja som pripomienkoval, všetky pripomienky boli zohranené, čiže verím v podstate, čo možno, že aby ste to nejak ľahšie pochopili, v podstate jedna sa tak tie zmeny, že namiesto troch splátok sa tie rozhodnutia, teda, ktoré sú vyrubované, tak rozhodnutí sú určené bez splátky, dve rovnomerné splátky. A lehota je tam, tá prvá lehota, samozrejme, lebo splátky sa vystavujú postupne, teda rozhodnutia postupne, čiže tá prvá je 15 dní od nadobudnutia pravoplatnosti rozhodnutia a druhá splátka je splátna z pravidla do 31. októbra, to znamená, tiež je tam možnosť, pokiaľ poviem aj preto, že máme, že pokiaľ by niekto mal nejaké dôvody, či už mali pôvodne sociálne alebo nejaké iné, tak je možné vlastne aj iným spôsobom tie splátky nastaviť, tak už priamo v rozhodnutí. Ostatné vlastne sú to len také kozmetické, aby čo sa týka splatnosti, to všeobecné záväzné nariadenie nebolo v rozpore so zákonom o miestnych daniach. Ďakujem za upresnenie. Ja len dopoviem, že sa týmto nariadením mení všeobecné záväzné nariadenie 5, číslo 5 z roku 2018, ktorý tu bola projektná informácia. Ani poslanci otváram rozprávu k tomuto bodu, že sa niekto prihlásil. Ak nie, prejdeme k hlasovaniu o všeobecnom záväznom nariadení mesta Veľký Šariš číslo 2 z roku 2019, ktorým sa menia a dopĺňa všeobecné záväzné nariadenie číslo 5 z roku 2019 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na území mesta Veľký Šariš, predloženo v znení s dopracovanými pripomienkami. Pani poslanci, sú nejaké návrhy na zmenu predmetného návrhu po textu na hlasovanie? Ak nie, dám vám hlasovať, to je za predložený návrh všeobecného záväzného nariadenia. Jednohlasne za, ďakujem. Všeobecné záväzné nariadenie bolo schválené. Prejdeme k bodu 8, kontrolná činnosť hlavného kontrolora, podbod 8.1 kontrola plenia prijatých uznesení. Poprosím pána hlavného kontrolora o predloženie dôvodovej správy. Ďakujem, pán primátor. V zmysle paragrafu 18d zákona o obecnom zriadení predkladá hlavný kontrolór mestskému zastupiteľstvu správu z kontroly plnenia prijatých uznesení. Takže materiál ste obdržali, pokiaľ máte nejaké otázočky, nech sa páči, sú bezodpovední pracovníci za plnenie jednotlivých uznesení, ale môžem niektoré na niektoré upozorniť.
strane 4, čo sa týka projektu modernizácie zdravotného strediska, tam prišla pozitívna hodnotiaca správa, tak pokračujeme vlastne v príprave na podanie projektu do riadnej výzvy. Čo sa týka projektu miestnej poriadkovej služby na strane 5, to je štádium prebieha odborné hodnotenie. Čo sa týka cyklo dopravy, druhá, tretia etapa, tam prebehlo verejné obstarávanie, teda bolo vysúťažené a prebiehala kontrola verejného obstarávania. Tam bola firma Dobrastal pri obrhu aj týchto projektov, teda vysúťažená. A taktiež ešte, čo sa týka s územným plánom, tak tam je troška sa to tiež posunulo, čo sa týka práve komunikácie so spracovateľom a vlastne so celkovým tým ukončením, to znamená uložením, tam, kde to má byť uložené zaslaním správ, ktoré majú byť, čiže ešte tam chýba, myslím, registračný list. Niektoré sú v štádiu riešení, tie majetkové z predchádzajúceho zastupiteľstva, tak tie sú v štádiu riešení, pripravujú sa zmluvy a potvrdzujú sa niektoré tie prípady s jednotlivými vlastnými. Takže nech sa páči. Ďakujem.
Ďakujem, sú nejaké návrhy na doplnenie alebo zmenu predmetného uznesenia? Ak nie sú, dám hlasovať, kto je za predmetné uznesenie. Ďalšom bodu správa výsledku kontroly hlavného kontrola mesta Veľký Šarek, poprosím pán kontrolor. Ďakujem pán primátor. Takže v zmysle paragrafu 18f odsek 1 písmena D zákona o obecnom zriadení predkladá hlavný kontrolor správu výsledku kontroly na jeho najbližšom zasadnutí. Takže ukončené boli kontroly, je to kontrola splnenia prijatých opatrení obchodnej spoločnosti mestský podnik Veľký Šarek 6.0. Je to kontrola ešte z 2. pol roka 2018. V mestskom podniku som vykonal 3 kontroly. Bola to kontrola na prelome roku 2016-17 a roku 2015. Tam bolo odporúčané prijať 10 opatrení na nápravu zistených nedostatkov. Následne na prelome 17-18 bola vykonaná druhá kontrola. Taktiež bolo odporúčané prijať 5 opatrení, ďalší. A cieľom tej poslednej tretej bolo zistiť, či tie prijaté opatrenia z tej druhej kontroly, 5 opatrení, a taktiež ešte jedno opatrenie z tej prvej kontroly, to je inventarizácia všetkých účtovaných dní, či sú splnené. Čo sa týka toho prvého, to jedno opatrenia, to znamená tie inventarizácie účtovaných dní, sú ešte z kontroly tej prvej, tak tu konštatujem, že tá inventarizácia k 31.12.2017 bola síce vykonaná u prevažnej väčšiny účtov hlavnej knihy, avšak kontrola tej inventarizácie v spoločnosti mestský podnik bola problematická vzhľadom k tomu, že zostatky účtov predložené hlavnej knihy 31.12.2017 a stavy účtov podľa vykonanej inventarizácie 31.12.2017 sú pri veľkom počte účtov hlavnej knihy rozdielne. Konečné stavy účtov hlavnej knihy u koncu roka 2017 nie sú zhodné s počiatočnými stavmi účtov 1.1.2018. Inventarizácia bola vykonaná pri mnohých prípadoch podľa zostav až v mesiaci september 2018 a v podstate je zhodná na stavy účtov 1.1.2018. Konštatujem to, že vlastne tým, že tá inventarizácia, to troška aj môže ináč vysvetlím, tá inventarizácia nebola vykonaná tak, ako mala, boli tam mnohé nedostatky, čo sa týka možno, ktoré neboli súpisy alebo nebolo správne, ale najpodstatnejšie je to, že tie konečné stavy nesedia na počiatočné a samozrejme nesedia automaticky, nie je jasné, k čomu sa tá inventarizácia vykonala. A tým, že tá inventarizácia nie je vykonaná tak, že by to bolo jasné, tak automaticky celé to účtovníctvo, dá sa povedať, že nie je jednoznačne preukázateľné, nie je úplné. A tým nie je dodržaný cieľ zákona účtovníctva, je opatrenie pre vedenie účtovníctva, pre postupy účtovania. Súčasne s týmto opatrením, čo sa týka tej inventarizácie, súvisí aj opatrenie v tom B-čku, v tom písmene, čo tu mám ďalej, a to je kontrola dodržania bilančnej kontinuity. To je práve to, že po dvojnom účtovníctve platí zásada, že konečné zostatky účtov, ktoré sa vykazujú v súvahe poslednému dňu účtovného obdobia, to znamená, keďže účtovné obdobie je kalendárny rok, to je z 31.12., musia byť zhodné so začiatočnými stavmi týchto účtov k prvému dňu bezprostredne nasledujúceho účtovného obdobia. Ja som pri druhej kontrole vlastne zistil, že počiatočný stav 1.1.2016 a konečný stav 31.12.2015 to je rozdiel 26 tisíc. Ja viem, že keď pozrieme na pán ekonom, čo rozprávam, hej. Ale nie je to možné, hej, to znamená, že s čím skončím, s tým musím predsa začínať. To je veľmi jednoduchá ako úvaha, ako kladný drab mať ekonomické nejaké vzdelanie. A stalo sa asi, podľa toho vysvetlím, čo sa vlastne prihodilo. Prihodilo sa to, že tie začiatok tej firmy bol naštartovaný na niekoľkých asi počítačov, ako som pochopil, podľa stredísk a všetko sa to zhrávalo na centrálny, to je spoločného softveru. A následne vždy, ak príde
december a množstvo iných vecí. A tu sa odhalia mnohé chyby, ktoré súvisia s daným rokom. Čiže znova je potrebné ten prevod z roku, z konca roka urobiť znova do ďalšieho roku. Čiže tie prevody sa musia vždy opakovať, pokiaľ to ona nastala nejaká chyba, to znamená, že to sa nezopakovalo. A 1.1. sa tie počiatočné stavy nejakým spôsobom nastavovali, aby boli dobre, aby pasovali nejakým spôsobom. Ale aj tu sú chyby, ktoré nesedia, nie sú logické, prípadne sa stratili niektoré veci, to znamená, ja nemám tam záväzok voči daňovému úradu nejakú sumu a pokiaľ by bolo všetko platené, tak samozrejme v januári je to vyrovnané. Čiže záväzok by mal byť len za mesiac december, ale poviem, nastaví sa začiatok taký, aký pasuje a stratí sa zrazu, poviem, myslím, 2600 eur, hej, to znamená, a neviem prečo, to znamená, či tá chyba bola, chyba nejaká, tu chybu treba nájsť a treba ju opraviť, čiže toto, vlastne tento nedostatok sa mal opraviť a toto sa skomplikovalo asi následne tak, že tie chyby pri prechode z 15 na 16 sa neupravili a prešlo sa do 16 na 17 a do 17 ešte aj na 18. Čiže stále sú tam nedostatky, dokonca nie len, že nesedia počítať, dokonca ani má dať sa nerovná dána do počítačov niektorých tých krokov. To znamená, absolútne z toho pohľadu, pokiaľ ja si zoberiem hlavnú knihu pre kontrolu inventarizácie ku koncu roka, pozriem tú inventarizáciu, tak tá inventarizácia bola vykonaná už ako keby na tie nové stavy, ktoré boli troška napasované. Predpokladám, že podľa toho, čo som videl, tak vlastne mnohé veci sa upravovali alebo doučtovali už až 1.1. Nie ešte v starom roku robil sa prevod, ale 1.1. To znamená, to nie je možné, zákon také nepripúšťa, proste to nie je, tak sa to nerobí. No a tu nastalo fakt, ako poviem, že sa to roznieslo do jednotlivých rokov a je tu veľký problém to vlastne teraz dať do poriadku. No a bol aj programátor, skúšal ako to preniesť, ale vzhľadom na to, že sú tie tam viacerých verzií a tak ďalej, ako ten program funguje, v podstate nezistilo sa tak, že by sa ten problém odstránil a tie stavy boli v poriadku. Plus, samozrejme, týmto spôsobom sa veľmi ťažko zostavovala aj súva alebo výkazy, to znamená, určite sa museli tie výkazy vystavovať, to znamená, nedrobili software, ale sa museli manuálne vypisovať, alebo kodovať, ktoré sú boli dostupné, a tak sa stávajú aj chyby, tak to je napríklad chyba, čo sa týka vlastného imania. Vlastné imanie predstavuje to faktory vo spoločnosti a vrátanie všetkých výsledkov hospodárenia, odkedy spoločnosť vznikla. Tam je tiež rozdiel nejaký, ja teraz, že 1000 eur, nie, koľko mám to vyčíslené. Čiže tých nedostatkov je tu viacero, ale najhlavnejší ten nedostatok je z toho titulu, že tá bilančná kontinuita, to znamená tie stavy, s čím som skončil, som nezačal a nemôžem účtovať niečo do iného obdobia, ako do toho, do ktorého to patrí. Je to možné, ale potom musím účtovať s takými datumami, ako v akom období som, pripúšťa aj to zákon. Ale po schválení účtovnej zavierky už to nie je možné, nie je možné otvárať účtovnej knihy. Takže tu tento problém zostal a je potrebné ho fakt vyriešiť, lebo to ďalej nepohneme v tejto spoločnosti. Čo sa týka tých ďalších opatrení, ktoré boli prijaté, na ďalšie 4 opatrenia boli priebežne sa plnia alebo sú splnené. Takže tam nemám nejakým spôsobom. Jedine ešte nás potrebujem prijať také opatrenia, aby sa tá bilančná kontinuita opravila, tie nezrovnalosti, už to myslím vedia, to je na účtoch 701, 702 a samozrejme vykonať inventarizáciu. Okrem toho samozrejme je tam množstvo analytik zavedených, čo sa týka správy bytov, je tam množstvo, ktoré sa veľmi ťažko inventarizujú. Sú tam aj nesprávne poučtované, neviem, úvery, ktoré sú účtované ako jednak úvery, ako aj úver účtovaný a súčasne, a to nie je náš úver, ale úver tých vlastníkov bytov, je to ako úver a súčasne vykazujú sa, že sú to finančné prostriedky na banke. Proste sú to niektorí nezmysly, ktoré tam absolútne nemajú, čo ľudia skresľujú vlastne výkaz, ktorý nás sú. Neviem, chcete sa k tejto správe niečo spýtať, by som potom prešiel na ďalšie. To je telefón? Tak ekonóm tam bol pár rokov, pán Baričí, ale ten
čudujem sa, že tak, až tak ďaleko to došlo, že sa to takto nechá. A vyzerá teraz byť na žáva? Teraz je tá situácia nasledovná, že nový pán ekonom vlastne takto tiež ako sa ten IFOSOV ako nejakým spôsobom tiež sa nejako neprijal tomu, že ten program tak ako lepšie ovláda iný program, hej, takže ako tak ako tak, tak, tak ako podstatne je asi tak dohodnuté, predpokladám, to ja do toho nemôžem zasiahnuť, aký program si spoločnosť vyberie, ale predpokladám, že máme zdarma ešte inú verziu programu, čiže on začal nový rok 2019 účtovať v novom programu, ktorý lepšie ovláda. A čo sa týka roku 2018, tak samozrejme musí byť ukončený v starom a samozrejme zostatky sa prevedú do nového softveru, to není problém ako. A taktiež sa musí, to znamená, urobiť sa troška, tam je aj veľmi veľa analytik bolo zavedený, a čo sa týka tej správy. A to bolo, myslím, až veľmi veľa tých analytik, ktoré by spadali, sú veľmi komplikované potom na sledovanie, na vyhodnocovanie, na pracovanie s ním. Čiže keď si človek chce možno si v dobrej viere niečo veľmi ako pozorne vysledovať, ale to ako keby niekedy som chcel vysledovať, možno poviem, skladové karty v účtom isté, a to je skladový program. Alebo sú, poviem, správa by to sa týždeň robí v účtom isté, ale na to samostatný program. Čiže práve preto, ako niektoré veci zbytočne možno boli tak ťažko zavedené, a možno, že by vyčerpávali toho človeka práve tým, a možno, že práve aj tie veci, možno, že neovládal ten program tak dobre, a došlo k tomu, čo mu došlo, no tak tak to je. No a čo sa teraz ešte týka toho, no takže podľa toho, ako sme boli nejakú z toho dohovoru, tak nastupujú na nový program, ale musí sa samozrejme. Ja som ešte okrem iného tu prechádzal samozrejme rok 2018, pozeral som, kde mám nejaké chyby v nákladoch, výnosov, niektoré veci musia sedieť, to znamená, tu sú veci, ktoré SROčka prefakturovala mestu, sú ktoré prefakturovali jednotlivým vlastníkom bytových domov a to musí sedieť, to znamená, keď som mám náklady za 100 jednotiek, tak 100 jednotiek musí mať aj vo výnosoch. Nemá to ovplyvňovať môj výsledok hospodárenia. Čiže tam sú niektoré nedostatky a plus nejaké chyby ako, a to znamená, že teraz tí noví, ktorí tam sú, vlastne sa tým troška pasujú, chcú to dať do poriadku, takže v prvom rade musia vyčistiť, čo sa týka nákladov rok 2018, lebo tu je dôležité kvôli daňovému priznaniu, aby podali správne daňové priznanie a hlavne ďalšia vec je tu na zastupiteľstvo. Boli zadefinované nejaké záväzné ukazovatele, to znamená náklady a výnosy strediska. A chceme zistiť, že či jednotlivé strediska idú v tých intenciách, ako sme ich zadefinovali, lebo ten mestský podnik pred rokom vykázal stratu. Má to rôzne dôvody, nebo ako teraz sa všetko vysvetľovať, ale nie je možné, aby tá strata pokračovala, to znamená, boli zavedené nejaké plány, sa to boli záväzné ukazovatele, čo sa týka nákladov výnosu a výsledkov za jednotlivé strediska. Toto si potrebujeme vyhodnotiť a tiež tam, čo si napríklad za stredisko správa by to nesedelo nelogicky, takže musia to teraz títo noví, ktorí tam sú, to musia prejsť a zistiť, prečo tam je nejaký rozdiel. Čiže urobí sa, vďaka tomu sa toto môže urobiť daňové priznanie. A čo sa týka, začnú účtujú už v novom programe, a čo sa týka správy bytov, správa bytov bude vyúčtovanie, či na starom, samozrejme nielen na samostatnom softvére, ale bude vyúčtovanie do 31. mája. Následne, po tomto vyúčtovaní je potrebné sa v účtovníctve vysporiadať so všetkými tými účtami, ktoré súvisia so správou bytov po vyúčtovaní. Čiže takto by som bol v dvoch krokoch. To bude prvý krok, je s tým musí sa prejsť tým, čo je, po vyčistení nákladov a výnosu. A druhá vec je niekedy koncom mája alebo dokonca júna, teda a taký som dal termín, aby sa správa bytov, všetky účty, ktoré súvisia so správou bytov, sa dokonca júna vyčistili v jednom programe, povedzme to novom, a musí sa to vyčistiť aj dokonca. Takže asi tak. Mnohé veci pravdepodobne bude veľmi ťažké, čiže tu na
či sú takto vyplácané mzdy, ako boli mzdy ako zaučtované. Takže ako proste čokoľvek človek chytí je veľmi prázdne, zdlhavé. Viem, že to je vrátny úspor, každý prechádza. No. Ale ja len nechcem hovoriť, že sú tam viacej. Tak je tam jedna mladá slečna, ktorá, ako poviem, nie je ešte momentálne v takom štádiu, čiže nebola tak zaučená, aby mohla nejakým spôsobom tak výraznejšie. Čiže ona mala nejakú pozíciu, nejakú agendu, ale teraz by som povedal, tak aj viacej je do toho obtiahnutá. Nebolo jej odovzdané, možno, že tak, možno, že ako možno, že mohlo byť tie vedomosti alebo tie znalosti na pokračovanie. A teraz vlastne aj oni si musia trošku aj vlastný systém, podľa môjho názoru nie tak zložitý, ale jednoduchší vlastný systém si musia nastaviť, čo týka učovania. Mm-hmm.
miesta. Zákon stanovuje 60%, ale samozrejme, pokiaľ prekročí 50%, je potrebné prijímať nejaké opatrenia. Čo sa týka druhé podmienky, to sú výška splátok, to je na strane 6, tam je percento 5,27%, teda po roku, koncu roka, a tá zákonná hranica je 25% bežných príjmov, ale troška upravený transfery a granty. Čiže z tohto pohľadu mesto Lepišariš dodržiava tie pravidla rozpočtu hospodárenia a tu nám samozrejme nebolo potrebné príjmať žiadne opatrenia, bolo to pre vás, pre informáciu a preto sa to sleduje. Tretia kontrola, tretí bod kontrola vybavovania petícií za rok 2018. Čiže v kontrolovanom období roka 2018 boli centrálne evidencie zavidované 4 podania, ktoré spĺňali podmienky zákona o petičnom práve. Čo sa týka nedostatkov, pri jednom podaní výsledok vybavenia petície nebol zverejnený na webovom sídle mesta, bol, ale vlastne až vlastne keď som oznámil začiatok kontroly, ale keď som dal to plán kontrolovanej činnosti, tak tedy neviem, čo si to uvedomili. Čiže je to tiež po novele petičného zákona, vlastne to tam svojho času nebolo, že sa to má zverejňovať, takže to je asi k petíciám. A čo sa týka vybavovania sťažnosti, tak počas roka 2018 nebolo v centrálnej evidencii zaznamenané žiadne podanie, takže vlastne nebolo čo tam to. Takže nech sa páči, keď sa chcete ešte tam niečo spýtať. Novely zákonov, a je to
zostal v nejakom šuplíku štátu mesta, ktorý pred 4 rokmi som pripomínkoval a zostalo to nevybavené. Rokovací poriadok taktiež boli zmeny v zákonu o obecnom zriadení, tiež tá plusný rokovací poriadok v niektorých častiach je fakt metočný, čo sa hlavne týka prijímania tých uznesení, takže tam je to v niektorých článkoch ako opakovanie a veľmi ťažko sa to niekedy potom dá jednoznačne podľa neho riadiť. A nikto z nás vlastne nebol pri, čo sa týka toho rokovacieho poriadku, ktorý môže bradatý. A ďalej je potrebné zásady rozpočtového procesu, tie som už pripomínal a tie bolo prisúdené až do konca júna. Áno. A ďalej ešte zásady odmenovania poslancov, taktiež bola zmena v zákone a tu už druhá zmena vlastne teraz v zákone, čiže je potrebné vlastne aj tieto zásady dať do poriadku. Súhlasím s pánom Tomto, že každé zastupiteľstvo bude prichystané jeden dokument určite, aby ste mali posúdne sa rozbavíme, lebo tiež taký štátu napríklad určite nám zaberie veľa času aj na prediskutovanie, ale začneme tým, čo máme pripravené a postupne budeme na najvyššie zastupiteľstvo vždy predložíme každý jeden dokument, ktorý vyžaduje, že si spôsobne úpravu alebo zásah, aby sme si na to mysleli po 2 hodiny a diskutovali na všetkými náraz, takže taký spôsob by sme chceli ísť. Páči, pani poslankyňa, pani poslanci, chce sa niekto dopojiť do rozpravy k tomuto bodu. Ja sa vám práve chcel opýtať, že keď to začne nastaviť, ale to bolo aktuálne. Tak sa páči. Ja môžem opýtať, že si toto teraz môže nejaký spôsob navrhnúť nejakú kontrolu a veka. Ja vám viem, čo by si navrhol kontrola. Ale kontrola je vlastne je ruka mestského zastupiteľstva, čiže tak to poviem, do zákona ja pripravujem plán kontrolnej činnosti, samozrejme ako taká. Niekedy sú to niekedy aj naivné predstavenie, ako to nikde tak nefunguje, že poviem, že kontrolný orgán všade dokáže všetko kontrolovať. Predstavte daňové úrady u nás, by každý jeden subjekt, každý rok kontroloval, nefunguje to. Zoberte si vúdstvo, zoberte si najvyšší kontrolný, ani ja to nie som schopný, to isté poviem, to ako keby ma dali na Petericu, nám to veľké pole, niekde tak pripomína a teraz vlastne mám si vybrať, že kde sa pustím, hej. No a samozrejme, pustiť sa na tom konci a niekto príde, prečo nesmí na konci pribývovať, hej, alebo na tej križovatke, alebo prečo nejdeš ne, smerom Prešov, každý si povie, že niečo iné. Čiže samozrejme, ja hľadám tie, samozrejme, tam, kde vidím nejaké, kde alebo som nebol dlhšie, alebo vidím nejaké problémy v oblasti, alebo kde sa problémy opakujú. Čiže takýto spôsobom zostavujem tie plány kontrolnej činnosti a pokiaľ tu bola narážka, samozrejme, ja som na to nereagoval odbytočne, ale tieto moje plány kontrolnej činnosti nie je problém pozrieť si, aké sú plány kontrolnej činnosti, v ktoromkoľvek inom meste dá sa to krátko. Ako ja som rád, že sa chcem poznať, a čo sa týka vás, samozrejme, môžete ten plán kontrolnej činnosti normálnym uznesením doplniť, pokiaľ máte, pokiaľ chcete vykonať nejakú kontrolu, či tam máte jednoduch áno, lebo vy musíte prijať nejaký vlastne akt, ako znamená vy, alebo zastupiteľstvo, alebo príjmete uznesenie, alebo schválite všeobecno záležné nariadenie, ináč nemôže ako zastupiteľstvo. Chce sa ešte niekto zapojiť do rozpravy? Len mal tu ešte poviem tak, ako poviem, sú oblasti, kde hlavný kontrolór vlastne, ktorý nepodliehajú, a to je to je podľa tam, kde sú vyrubované rozhodnutia v správnom konaní, nemôžem ja v niektorých veciach nahrádzať ako tieto orgány, lebo to sú prenesené výkony štátnej správy, to znamená, niektoré oblasti sú vysoko špecializované. A nie je normálne, aby hlavný kontrol v obciach alebo v mestách zvládal niektoré problematiky, to znamená nejaké stavebné zákony do poviem, takže ako aj to si treba byť vedomý, že nie každá oblasť podlieha ešte niekto zapojí do rozprávy k tomuto bodu. Ak nie, poprosím o predloženie návrhu uznesenia.
doručené vyjadrenie ministerstva vnútra nášho projektu na zámeru riešiť projekt prestupného bývania v osade. Žiaľ, ak pokiaľ budeme umiestňovať stavby v osade ako také, nesplníme podmienku tzv. 3D a jedno to D znamená desegregácia. Takže vyzerá to takto, že pokiaľ ten objekt nepostavíme niekde inde v meste, tak nedostaneme peniaze. Čo už vlastne uvaha je taká, že aj neviem, kde by sme mali inde vo finálnej ústave. Čo ja som taký úspech je to, že ako bol povedaný schválny projektový zámer na rekonštrukciu zdravotného strediska, spúšťame ostrú projektovú dokumentáciu, očakávame tam je termín 20. maj. Čiže určite sa ešte stretnú projektovne na jednom mimoriadnom rozpočtovstve v maji, kde by sa bude schváľovať konkrétne čísla a tak ďalej a tak ďalej. Budem porozprávať tento projekt aj s komisiou výstavby a tak ďalej, kde by sme dlho zatiahli čím väčší, čím viac ľudí po tej odbornej stránke a zároveň to príde určite aj k vám na schválenie do mestského zastupiteľstva. Čo nás čaká pre najbližšie obdobie? Chcem pripraviť štatút participatívneho rozpočtu, aby sme ho rozbehli a plnoho sa od vás chcem do toho zapojiť a jednak máte potom len tie ulici, takže som veľmi rád, ak sa zapojíte a spoločne pôjdeme a budeme to nejakým spôsobom ľuďom s ľuďmi riešiť. Ako bolo dnes povedané, tá téma bolo podané zdanie sa pani rejiteľky materskej školy, ktoré bolo šikunané v januári. Pani rejiteľka má skončiť 10.6.2019, do tej doby bude postupovať tak, ako zákon káže, takže je tam lehota na písanie nového úverového konania tak, aby bolo zabezpečený rozlišený chod materskej škôlky. Uvidíme, čo z toho zíde. A ešte sme mali škôlka v projekte. Projekt škôlky. Projekt škôlky máme rozhodnutý na dvoch úrovniach, ale ani jedna z nich nie je žiaľ dobrá, a to poviem z toho dôvodu. Prvá výzva, ktorá je v rámci programového, v rámci IROPu, ktorá nevyžaduje alebo nie je zameraná na marginalizovanú romskú komunitu, je postavená tak, že mesto Veľký Šariš nemôže žiadať tieto výzve ani jedno, alebo je tam proste balík nula. My sme tie miestne kúšne oblasti, kde mesto Prešov, zopár politik obci a my. Ak by sme boli už Sabinou, tak sme, máme tam, sú tam peniaze. Druhá možnosť čerpania na rozšírenie kapacít škôlky a vyriešenie aj vyregulovania sústavy a s tým spojené výmena rozvodov tepla a radiátorov je výzva, ktorú by spustilo ministerstvo vnútra. Ministerstvo vnútra, ale tá je zameraná na zvýšenie kapacít materskej škôlky s tým, že je tam podmienka, že musíme zvýšiť kapacitu o 30%, čo v našom ponímaní predstavuje cca zo 150 poviem na 190 žiakov. A z tých 190 žiakov musí byť 25 členov rómskej komunity, ktorí musí byť umiestnení v tejto škôlke. Po zvážení pro a proti sme sa rozhodli nevyužiť momentálne túto možnosť a hľadáme iné možnosti,
koľko pre túto komunitu. Musí to byť cez vlastné prostriedky, to bude reálne. Alebo nájdeme priestor u nás nejakých, alebo nejaký kontajner, myslím, ale ďalej, kontajner, myslím, novinný hotel. Nie, to som pýtal v Marinko stave. Áno, to som myslel taký kontajner, ktorý stále to aj ďalej, to je vlastné riešenie. Na prístavči sú miestne sektory. Áno, proste ten systém pridovatých eurofondov práve cez pre MRK je dosť komplikovaný raz. Dnes je na klase 150, to musí sme víno. Každá výzva je na niečo šita. A každá, tak táto vyžadovala najvyššie o 20, najvyššie o 30 a z toho tých 30 najvyššených celkového počtu 20 musí byť. Tak uznajte, že musíme hľadať ináč spôsob. Ja ešte som chcel spýtať ku tomu majetkovému priznaniu, či nejaké. Do konca marca. To potrebujem dať zatvorené banky. Samozrejme. Vyhodnocuje to komisia. Vyhodnocuje to, že znamená, že ho bude otvárať? Samozrejme. Toto chcem povedať, že pani poslankyňa ma potrebovala, keďže musela odísť, tak by som vás iba upozornila, že do konca marca máme odovzdať to majetkové priznanie a potom do konca apríla potvrdenie o súhrne príjmov za rok 2018 a potom by sme už mali na mysli, pani Zarobovej, aj áno. Čiže podklady máme, čiže máme už len ten deadline do konca marca, do konca apríla. Čiže tam ona je predsednička tej komisie ochrany verejného záujmu a potom ešte tam sú jeden kto človek. Ale z čoho to vyplýva? Pán poslanec vyplýva to z toho, že taký je zákon a komisia má právo vyhodnotiť, má to otvoriť, si pozrieť, ako nikto by to nemá čo rozdaj, ale splňa to, musí to robiť každý vedúci zamestnanie, to robí hlavný kontrolór, riaditeľia, štatutári, primátor, všetko. Vedúci idú podľa istého kontaktu. Primátora vlastne, ale poslanci si riešite vy sami, to nikto vám do toho iný nebude riešiť, vy si sami pozerajte. Ďakujem, pozýva slova, respektíve iné odmienky.
mne to je jedno, toto je krok voči, ústretný voči vám, nie voči nám. Ja to tiež uvítam v ústavu voči zamestnancov. Ale zamestnávať sa všetko platí potom na mestskom rade, lebo sme načali ešte. Ešte, ty nebol. Tak lebo sa žiadne o škodte, tak to nebol skupor. Matrika, za mňa o tretí, ja by som na tretí stihala, ale skôr nie. Čo tak za mňa hovorím, ne? Musíme to odrieť, ale môžeme to odrieť, ale môžeme to odrieť. Dobre, pani poslanci, to bude aj premeto rokovacieho poriadku, tam si to vieme, keď bude schváliť, ako by to mohlo vyzerať. Kde sa to vôbec zahrať? Vidíte sám, že teraz sme takí, okolo 10 hodín, ale to vnímanie je ďaleko iné, ako keby bolo o tom povedené. Pani poslanci, ešte niečo? Dobrá sa. Pani poslanci, máte ešte niekto? Ak nechcem vám poďakovať za ne-